centrum ega a hodnota, ktorá sa nedokazuje. Koľký z nás sa celý život brodíme témami, ako sú sebahodnota, hodnota, dokazovanie druhým. Koľký z nás robíme pre druhých mnoho veľa skutkov, ktoré sú nie potrebné len na to, aby sme dokázali sami sebe alebo tým druhým, že sme dostatoční, že sme dobrí. A bojujeme s témami, ako je vôľa, možno disciplína, možno kontrola, možno odvaha, možno súťaživosť a tak ďalej. Hej? A 70% ľudí na planete má centrum ega otvorené a je toto centrum veľmi malé, ale je veľmi silné. A vlastne celoživotným pozorovaním z môjho uhla pohľadu, keďže aj ja mám otvorené ego, som dospela k tomu, že vlastne nikomu netreba nič dokazovať a sme hodnotní len tým, že sme. Ono k tomu treba nejakým spôsobom dojsť, ono to je informácia, ktorú najprv uchopí mozog a postupom času u niekoho skôr, u niekoho neskôr to vie prísť do štádia, kedy to precíti aj to telo a vlastne sa nám uľaví, príjmeme to, že sme takí, akí sme. A netreba to nikomu nejak extra špeciálne dokazovať, hej? Že proste tí naši ľudia, ktorí nás majú radi presne proste pre náš celok a pre nič viac proste, hej? Nepotrebujeme nič robiť navyše pre nikoho, aby sme dokázali, že sme hodnotní. A toto sú všetko témy, ktoré sme vám slúbili s Martinou vo webinári, alebo teda zázname 3-hodinovom, ktorý pre vás chystáme a ktorý sme dnes mali natáčať, ale keďže človek mieni a život mení, Marťa nám trochu ochorela, takže posúvame natáčanie o pár dní. Predpokladám, že začiatkom budúceho týždňa to už vyjde von, ale čo sme stihli je, že k tomuto záznamu sme pripravili 44-stranové veľmi hodnotné PDF-ko, ktoré už je súčasťou členskej sekcie, takže tí z vás, ktorí si už predpredaji zakúpili webinár, tak už máte PDF-ko k stiahnutiu. A pre tých z vás, ktorých nebaví sa na videa pozerať alebo ich počúvať a máte chuť si to aspoň prečítať, tak máte u nás možnosť v e-shope si kúpiť tento e-book. Takže toľko od nás. Chceli sme vám týmto vlastne poďakovať, že ste s nami, že nás podporujete, že nám dávate otázky a výzvy, čo vás baví, čo vás zaujíma, čo máme najbližšie natočiť, lebo je to pre vás cenné, hodnotné, chcete sa posúvať v nejakých tých témach a prepájania vlastne human designu do života ďalej. Takže veľmi sme vám vďačné a všetkých vás srdečne pozdravujeme. Majte krásne leto. Pa, pa.